Code Ranger. Aha. Čaute ľudia, znova sa tam ďalšie videa z Brawl Stars a máme tu veľmi dobré. Dneska si otvoríme nového brawlera, menovite Mortis, na čo sa strašne teším, ale ešte viac sa teším na to, že budeme zbierať novú legendárku, právne. Neviem, ako si mám vybrať, ale asi si beriem Leona, pretože Leon je fakt dobrý, ale už si nebudem zdržovať a idem na to. Nemám tu, ja už som si všetko povyberal. Ešte, ja som si postupne vyberal ako každý Brawl Pass, pretože už ma to nebavilo. A hej, ale nechal som si som posledné dve. Preto som si nechal 100 kreditov, pretože si odomkneme Mortisa. A za druhé za to, že mám Legendary Stardrop. Takže to je fakt dobré. A ešte predtým by ste určite mali kliknúť na odber aj na like. A ty ma podporíte a ja môžem robiť šolenejšie videá. Ale keď chcete, aby som robil push, tak to musíte dať veľmi veľké lajky, pretože som v veľkom minuse. A to kvôli tomuto brawlerovi. A mám na ňom 26 ránka, mám len na ňom 738 a 26 ránk je od 800 týchto trofejí. Takže keď by som dal teraz 62 trofí na Spajka, mám presne 26 ránk. Takže Petr Knap. Čus, Petr Knap. Budeš vo videu. Si šťastný? Asi. Dobre, takže môžeme ísť na to. OK. OK, hej, ja sa teším. Mám Mortisa. Let's go. Môžem sa na niekoho svičnúť, ale to fakt nechcem. Ja chcem Mortisa, lebo s ním totálne dobré. Oh, my legendary. Yes. Leon. Ja si šetrím na Leona, strašne sa teším. Už je to legendary startup. To bude najviac troll, keď mi reálne teraz spadne Leon. Hej, pretože je tu aj nový update aj s Berrym, že je nový brawler a fakt sa mi páči, je totálne superový. A s ním by ste sa nechceli zahrávať. OK. To je napísané, že pomáha v Mandy Candy Shop, čo znamená pomáha v cukrikovom obchode Mandy, ale Chester mu robí pranky a preto každú sekundu hejti tohto Berryho, pretože mu robí pranky furt Chester a bohužiaľ, ale môžeme ísť na to. Sa Legendary Stardrop, prosím. Ja som chcel strašne ako novú postavu, ale lepšie bolo, keď bol Legendary nejaká postava. Bell Nani, OK, ja sa nesťažujem. Bell Nani je pekný skin. Takže ako OK, no. Dá sa to. Môžeme si za ňu zahrať, ale aj za Mortisa si musíme zahrať. A kde je Nani? Čo je Nani vôbec? Epika, nie? Áno, to je. Wow, na ňa ešte nemám skin, takže yes. Chcela som nejakú postavu radšej, ale môže byť aj skin. Čo hraje tak málo ľudí Duo Showdown? Neviem. Hej, sorry. Alebo radšej Knockout. Ne, čo robím? A idem za Nani. OK. No ako si dáva? OK, koľko mám vôbec brawlerov? 47, ja mám viac, ja mám 51. Ale ja som šťastný, no. Z Bell Nani. Bell Nani je pekný skin, takže OK, no. Ale mohlo byť oveľa niečo lepšie, napríklad Kid, keby mi padol, alebo Leon. Strašne som sa potešil, alebo nejaká legendárka proste. Strašne som sa potešil. OK. My hráme na lodi,
knockout mapu. Čiže dosť zaujímavá mapa a vyzerá to, že sem nikto nie je, takže pohoda. Ok, jesem. Aha, rikočet. Man, potrebujem ulty, som ešte nikoho nehýtol ani. OK, ja som nikoho hýtol. Poďme. Teraz. Yes! Tak, jupi. Čus. OK. Teraz. Čus. Daryl. O nie. OK. Tak to som nečakal od môjho frenda Petr Knapa. OK. Asi vie, čo mám urobiť. Presne. OK, ja poďom. Markus level ho dal. OK, nevadí. Dobre. OK, teraz je môj čas. Kde ste? Tu ste. OK. Poďte. Tu je na boku, viem. O nie. Barley versus Rico a Nita. Barley je jeden z najsilnejších brawlerov, takže podľa mňa to dá Barley. Král z Inep. Sorry, ale Barley je totálne že dobrý, ale bohužiaľ. Nevadí. A je tak znaný, už mám na 15 ranku. Pas XP, OK. Ja len chcem urobiť jednu vec a to je postaviť si toto. A môžeme ešte jednu hru. Nemáš jeden skin na Dynamite? Ja mám jeden, to je Dynasty Mike. Ale keď pridali rankedy, keď som ich začal hrať. A som hneď prvý ranked startup som otvoril a tak Dynasty Mike. Ešte to bolo super, ale... Wow. Čus, domáci. Ne, Nubak ma dal. Nemajú šancu. Ja vám čo to nezdajú radšej. OK, tak... Ja teraz hora podele o mňa. OK, tak... Coach Mike si javne vie, čo robí, namiesto Petr Knapa, ale OK. What? Kde som tak, počkaj. Toto nebudú čakať. Ne. Ale ne. Ach, jo. OK, tak asi zjavne viem, čo mám robiť. Tak. A idem k knockoutia. Či budem s Petr Knapom hrať. Moment pravdy a... Nope. Nehrám s Petr Knapom. Prepačte, že kašlem, ale... Proste, bro. Sorry, ale to je zlý. Hehe. Prepačte, ale... OK. Tamto sa volá Ariana, alebo neviem, kto to je. To je proste Squeak. Ja by som proste počkal. Aj keď pôjde zóna. By ho toto dohnala. Myslím, že zrobí aj ten gas. No... Ach jo... OK. Už ide zóna z hora. Je z dola. OK, už je z bokoch. No, ale už nemá ako ísť.
Takže keď chcem, tak to nedá. Jasne. OK. Yes. OK. Nie! Si robíš... Hej, sorry, ale tá Lily je nubák, ak neviem čo. Lily! Ale... OK, on tak... Poď gas. OK, aspoň vín. OK, idem teraz Mortisom. Mortis, bring our doom. To je Mortis, a hneď mám na ňo aj skin. Top Hat Mortis. Ktorý sa mi asi páči viacej. A dokonca ho má aj sem. Na ikone. A ja idem s ním si zahrať celý showdown, bo tam je najlepší. A uvidíte hneď prečo. Takže, hej. Ale napíšte mi, neviem, na komentáru, alebo neviem kde, že či sa vám páči tento update, ako... Nie ako sa páči, ale není zjavne úplne profický. Reálno. OK. Chcem. Nie. OK. No. A ja som ešte neukázal, prečo je najlepší na Solo Showdown. Ale to potrebujem trošku na väčšom ranku. Lebo teraz je každý úplne na one hit, takže... Ja choose Gale. OK, ale... Mám rank 2. Je zase to sú ďalší XPčka. A ako mám aj dosť questov, a moc sa mi už ich nechce plniť. A môj brat je len... Môj brat je len... som jak je tento stardrop pod plačajúcim pinom. Ten stardrop 33. Môj brat je len tam. A ja už som dal toto celé až po tade. Takže to je fakt dobré. A idem na to. Ďalej. Musím na ňom mať aspoň tak 10 rank na Mortisa, aby som to normálne mohol ukázať. Takže je to také... Hej, ale... No dobre, poď sem. Čus. Ako, Mortis je dobrý brawler, ale... Neviem, možno bolo najlepšie Tara, tam bol Tara, Grey, Mortis, ešte jeden, neviem. OK. Poberám si ešte tento. OK, čas počkám len. Díky. A musím ísť sem. OK, hej, počúvaj. Sorry, Tomuto sa hovorí dosť byť dobrý. Reálne... Keby som mu niekedy dal push na Mortisa, som hral reálne aspoň ten gold 1, tak som sa dosť potešil. Prepáčte, ale božiaľ. A na Spike'a on doho docela dosť, no. Za chvíľu tam som strašne sa tešil.
Ale ešte mi chýba ten one of a kind. A jo, ale teraz ideme ešte vám ukázať reálne, na čo slúži taký Mortis v Soul Showdowne. A jo. Takže idem, ani sa nebudem zdržiavať týmito boxmi. A hneď idem a rýchlo. Ok, no tak tu nám hneď díky. A teraz, keď niekto pôjde, no tak ho rozsekám. No to je dobrý. Tento Mortis. Ako sorry, ale okej. Kladte sa. No tak to sa mnou vydarilo, ale okej. No. Mám to. Wow. Okej. Poď sem. Okej, dobre. Tak, posledná hra toto je. Kde si? Nedám hra náhodou. Aha, viem kde. A to je stop pekne vyznačené. Bum. Ok, niekde. Okej. Vám, že sa vám toto video páčilo, vidíme sa pri ďalšom videu a stiaľ čusko, lebo fakt ten top date je dosť dobrý.